Vitajte pri 7. dieli série Najlepšie 11. Histórie. V minulej časti sme sa dostali už do stredu poľa, konkrétne k stredným záložníkom osmičkám. A pokračovať budeme ďalej. Čo uvidíte v dnešnom videu? Ukážeme si 10 najlepších stredných ofenzívnych záložníkov všetkých čias. Nebudú chýbať ani štatistiky, zaujímavosti, v čom vynikali, a ani zoznam vyhraných individuálnych či klubových trofejí. Prvýkrát sa objaví aj zoznam hráčov, ktorí sa na môj list nedostali. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Ofenzívny záložník, desiatka, ale aj second striker – Tí všetci budú zahrnutí v dnešnom zozname najlepších ofenzívnych záložníkov všetkých čias. A to aj z dôvodu, že futbal sa hral kedysi trošku inak ako teraz a niekedy sú mal so začlenením jednotlivých hráčov do kategórie fakt problém. Aby som to možno hodil do zrozumiteľnejšej reči, bude tu hráč ako Andres Iniesta alebo Frank Lampard, ktorí hrali väčšinou toho najofenzívnejšieho hráča v trojčlenej zálohe. No budú tu aj kvázi desiatky, ako je napríklad za mňa stále najobľúbenejší príklad Mesut Ezil, no aby som toho nemal málo, v zozname nájdeme aj hráču, akým je v súčasnom futbale Antoine Griezmann, takže second strikerov, ktorí hrajú hĺbšie ako klasické deviatky. Ak by som nerobil najlepšiu zostavu všetkých čas, Určite by som dané kategórie rozdelil na ofenzívneho záložníka, desiatku, druhého útočníka a útočníka. Ale takto, keďže výsledkom bude aj tak iba zostávať 11 hráčov, mi príde ideálnejšie tento zoznam spojiť. To len na zdôvodnenie svojho výberu, aby sme sa chápali. Poďme už na ten zoznam. 10. miesto. Rud Jeden z najkomplexnejších a najuniverzálnejších futbalistov v histórii futbalu. To je Rudchulit člen legendárneho holandského tria v AC Milano, veľmi silný, no nebol to futbalista neobratný, práve naopak. Chulid bol schopný hrať na každom poste, od útoku až po libera. Dokázal jednak vytvárať šance a jednak strieľať góly. Vďaka svojej výške bol platným hráčom aj vo vzduchu. Karieru začal v Harleme, neskôr prestúpil do Ajaxu, z ktorého šiel do AC ako najdrahší futbalista všetkých čias. V AC sa stal súčasťou jedného z najlepších tímov histórie. Z Rossoneri získal tri ligové tituly a dva tituly v európskom pohári. Po pôsobení na San Siro odišiel do Sampdorie, kariéru ukončil v Chelsea. Odohral 66 zápasov, v ktorých strelil 17 gólov a v roku 1988 sa stal s s majstrom Európy. Chulid je víťazom Zlaté lopty z roku 1987, v roku 1988 sa umiestnil na druhom mieste. IFFHS ho označila za 18. najlepšieho hráča 20. storočia. 9. miesto Frank Lampard Legenda anglického futbalu a londýnskej Chelsea. Lampard začínal svoju kariéru vo West z ktorého sa po 6 rokoch stiahoval na Stamford Bridge, kde začal písať najúspešnejšiu éru celého klubu. A keby stredných záložníkov nejak zaškatulkujem do jedného postu, tak si dovolím tvrdiť, že Frank Lampard tromfí aj Rada so Skolsom, pretože byť v tomto rebríčku na 9. mieste je fakt že veľký úspech. Áno, šlo o typologicky iných hráčov, ale ako vravím, ak by som to škatulkoval, je určite najvyššie. V rámci Premier League sa bavíme o štvrtom najlepšom strelcovi v histórii. 177 gólov z pozície záložníka, neuveriteľné, číslo, ktoré tromfne aj Thierryho Anriho a konkuruje Andymu mu Začal si odohral 640 zápasov, v ktorých strelil 209 gólov, v rámci Premier League zaznamenal 102 asistencií, ho mimochodom Opek na 4. miesto v historických tabuľkách. Na klubovej úrovni získal 3 tituly v Premier League, 1 víťazstvo v Lige majstrov a Európskej lige a 4 FA Cupy. S Anglickom úspešný nikdy nebol, no vždy bol jeho platným členom. 106 zápasov, 29 gólov, je pekná vizitka. 8. miesto Andrés Iniesta Jeden z najlepších plemekrov novodobej histórie futbalu a jeden z najviac dekorovaných mužov v histórii. Synonymum slova Playmaker. Doslova. Vysoká dávka hernej inteligencie, vízia, skvelá prihrávka, magický dotyk. Aj tak by sme mohli charakterizovať tohto španielského futbalistu. Za Barcelonu odohral 674 zápasov, v ktorých zaznamenal 57 gólov, čo je oproti Lampardovi značne menej a k tomu pridal aj 140 asistencií, čo tiež na Lamparda nestačí, no osobne si nemyslím, že by bol Frank lepším hráčom. Iniesta mal trošku iné povinnosti a iné prednosti. V drese Blaugrana získal 31 trofeí, z toho 9 bolo titulov v domácej La Lige, ďalšie 4 predstavujú víťazstva v Lige majstrov. Pri všetkých týchto trofeách mal obrovský podiel práve i Niesta. Za národný tým odohral 131 zápasov, v ktorých strelil 13 gólov. Ten najpametnejší do siete Holandske vo finále majstrovstiev sveta 2010, kedy jediným gólom rozhodol o triumfe La Fúria Rocha. Iniesta bol taktiež pri oboch víťazstvách Španielska na majstrovstvách Európy z roku 2008 a 2012. 7. miesto Sir Bobby Charlton. Ešte pri videu o najlepších stopéroch som povedal vetu. Ak sa nad tým zamyslím, neviem či v celej bohatej anglické histórii nájdeme lepšieho futbalistu ako Bobby Moore. Možno Bobby Charlton? Možno. Za mňa je to veľmi tesné, no z ofenzívnych hráčov je to jednoznačne práve Bobby Charlton. Anglicko nemalo nikdy také ofenzívne eso. Bobby Charlton strávil prakticky celú svoju kariéru v Manchester United s výnimkou jedného roku v Preston North End. Charlton bol výnimočný talent, svoj debut za Červených Diablov stihol ešte pred 20 a i hneď sa predvedol dvomi strelnými gólmi. Jeho kariéra bola značne ovplyvnená pádom lietadla, pri ktorom zahynul alebo sa vážne zranil celý tým Manchester United. Bobby Charlton prežil a ani všetká tá bolesť, určite aj psychické problémy mu nezabránili stať sa na dlhé roky najlepším strelcom klubu a ani hráčom s najväčším počtom zápasov za United. Neskôr bol v týchto aspektoch prekonaný Ryanom Giggsom, respektíve Vejnom Rooneym. S Manchesterom získal 3 ligové tituly, 1 FA Cup a 10 rokov po tragédii v Mníchove získal aj európsky pohár po víťazstve nad Benficou. S národným tímom bol pri jedinom veľkom úspechu Anglicka na medzinárodnej scéne, titule majstrov sveta z roku 1966. V tomto roku získal Charlton zlatú loptu a bol vyhlásený za najlepšieho hráča turnaja. IFFHS ho označilo za 10. najlepšieho futbalistu 20. storočia. 6. miesto Zinedine Zidane len ťažko by sme vo svete futbalu hľadali hráča s väčšou charizmou a eleganciou. Zidane bol aj veľmi dobre fyzicky stavaný a keď si spomeniem na ten volej do siete Leverkusenu, tak aj strelu mal pomerne dobrú. Zidane začal s futbalom v kán, neskôr sa stiahoval do Bordeaux, no najviac fanúšikov ho má spojných len s dvoma klubmi, Juventusom a Realom Madrid. V oboch týchto kluboch strávil 5 rokov, odorhal v nich vyše 150 ligových zápasov a patril k najlepším hráčom oboch tímov. S Juventusom získal dva tituly v Serie A, Európsky superpohár a interkontinentálny pohár. S Realom to bol jeden ligový titul, jedna Liga majstrov a taktiež superpohár s interkontinentálnym pohárom. Najväčší úspech však Zidan zaznamenal s národným tímom v roku 1998, kedy vyhral na svetovom šampionáte vo Francúzsku pre svoju krajinu historicky prvý titul s majstrosťou sveta, na čo naviazal už o dva roky ziskom titulu majstra Európy. Zidane je doslova ovešaný individuálnymi trofiami, určite viac ako tými klubovými. FIFA ho označila za hráča roka trikrát, podľa ESPN je to najlepší hráč prvej dekády 21. storočia. Vážne toho kopu aj na 20 minút. Skvelý hráč. 5. Miesto Alfredo Di Stefano Jeden z prvých moderných futbalistov, ktorý nemal vyslovenie slabinu a vynikal vo všetkých aspektoch hry. Svoju kariéru spojil s River Plate, Millionarios, Real Madrid a Espanolom. Najúspešnejšiu časť kariéry prežil tento rodinný Argentinčan v Reále Madrid, za ktorý odohral 396 oficiálnych zápasov, v ktorých strelil 308 gólov. V kariére nastupoval na pozícii útočníka, prípade ako stiahnutý útočník, inside forward a aj preto je v tomto zozname. Jeho golové štatistiky berú dých, z Los Blancos získal neuveriteľných 5 titulov v Európskom pohári, 8 víťazstiev v La Lige, ale aj španielský pohár. Na medzinárodnej scéne reprezentoval Di Stefano v 6 zápasoch Argentínu, jeho jediným úspechom na medzinárodnej scéne ostáva titul Skopa Amerika, zo sezóny 1947. Di Stefano je dvojnásobným držiteľom Zlatej Lopty, IFFHS označila za 4. najlepšieho futbalistu 20. storočia, taktiež je v najlepšom týme 20. storočia, ktorý bol predstavený pred majstrstvami sveta 1998 a spomenúť môžem aj to, že je v zozname FIFA 100. 4. Miesto Michel Platini Bývalý prezident UEFA, v prvom rade však skvelý futbalista sa v našom zozname dostal ešte pred svojho krajina Zidana rýchlosť, elegancia, neuveriteľná schopnosť prihrať k loptu a o kopaní penált a priamy kopu sa nemusíme ani baviť. Platiny bol skrátka na prelome 80. a 90. rokov najlepším záložníkom na svete. Svoju kariéru odštartoval v Nance, neskôr prestúpil do San Etienne, s ktorým získal titul v Ligue 1. Najúspešnejšiu časť kariéry prežil v Juventuse medzi rokmi 1982 až 1987, čiže medzi vekom 27 a 32 rokov, kedy s futbalom končil. Platini získal zo Starodámov behom 5 rokov dva ligové tituly, jeden Európsky pohár, pohár víťazov pohárov, interkontinentálny pohár a taktiež Európsky superpohár. V tomto období bol úspešný aj s národným tímom, s ktorým sa stal v roku 1984 majstrom Európy a na majstrostvách sveta 1982 a 1986 sa umiestnil na 4. respektíve 3. mieste. Za Leble odohral 72 zápasov, v ktorých strelil 41 gólov. Platini je trojnásobným držiteľom Zlatej lopty z rokov 1983, 84 a 85. Je to taktiež najlepší francúzsky futbalista 20. storočia a podľa IFFAS je to 7. najlepší futbalista 20. storočia. Tých individuálnych ocenení je samozrejme viac. Tretie miesto Zico. Najvyššie umiestneným a vlastne jediným Brazílčanom zoznáme je Zico, jeden z najlepších futbalistov 80. rokov minulého storočia. Kreatívny záložník, schopný obchádzať protihráčov, vytvárať šance, ale samozrejme aj dávať góly. Kompletný ofenzívny záložník s vynikajúcou kopacou technikou. Priame kopy to bolo jeho. Zico strávil prevažnú časť svojej kariéry vo Flamengu, za ktoré odohral 731 zápasov, v ktorých strelil 508 gólov ak zarátame aj priateľské a neoficiálne zápasy. Zico to skúšal dve sezóny aj v Udine, no počas tej druhej prišlo zranenie, problémy s vegením a tak sa vrátil späť do Flamenga. V závere kariéry ešte okúsil futbal v Japonsku. Zikovi na možno nejakej väčšej reputácii uberá jeho neúspech na medzinárodnej scéne. Kým väčšina brazilských hráčov v mojich zoznamoch sa mohlo píšiť dvomi alebo aspoň jedným titulom majstrov sveta, Zico najväčší úspech za Kanaríkov je tretie miesto na majstrovstvách sveta 1978 a tretie miesto skopí Amerika. Aj napriek tomu sú však jeho herné kvality minimálne odbornou verejnosťou docenené. IFFHS ho označila za tretieho najlepšieho Brazilčana 20. storočia, 7. najlepšieho hráča Južnej Ameriky a vo svetovom meradle obsadil 14. miesto. France Football ho označil dokonca ako 9. najlepšieho hráča uplynulého storočia. Druhé miesto. Diego Maradona. Bosky Diego mnohými odborníkmi označovaný za najlepšieho hráča všetkých čias, ja s tým síce nesúhlasím, ale zmysel by to dávalo. Maradona bol vždy kontroverznou postavou, ale o tom veľmi rozprávať nechcem. Najvýznamnejšie obdobie svojej kariéry prežil Maradona v Argentinos Juniors, Boca Juniors, Barcelone a Neapole. Keď sa povie Maradona, každého musí okamžite napadnúť skvelá technika, kontrola lopty, dribbling, ktorý bol doplnený schopnosťou vytvárať pre svojich spoluhráčov šance alebo aj strieľať góly. Veď ešte do nedávna bol Maradona najlepším strelcom v histórii Neapola. Do SS však priviedol to, čo sa žiaľ bohu nášmu Marekovi Hamšikovi nikdy nepodarilo. Dva tituly v série A. K tomu aj pohár pre víťaza Kopa Itália a pohár UEFA. Na medzinárodnej scéne to božský Diego dotiahol až na titul majstra sveta z roku 1986 dokázal to, čo sa jeho slavnejšiemu nástupcovi Leovi Messimu nepodarilo a už zrejme ani nepodarí. Mardona bol na tomto šampionáte hviezdou, strelil 5 gólov, stal sa najlepším hráčom turnaja a okrem toho v Argentíne bude navždy nesmrtelný. Skvelý hráč, ktorý to ale podľa mňa mohol dotiahnuť ešte ďalej. Prvé miesto. Johan Cruyff Najlepší z najlepších. Aj podľa mňa, aj podľa vášho hlasovania na našej komunitnej stránke. Nikto nikdy neexceloval na pozícii ofenzívneho záložníka alebo stiahnutého útočníka tak ako Johan Cruyff. Za mňa určite futbalista, ktorý sa nachádza v top 5 -ke najlepších futbalistov všetkých čias. Cruyff to je synonymum slova totálny futbal, systému, ktorý svetu predstavil Rhinus Michaels. V tom štýle hrával kraj útočníka, ktorý sa však sťahoval hlbšie do stredu poľa, šiel aj na krídlo, čo len znásobovalo organizovaný chaos na ihrisku. Svojím zrýchlením a neuveriteľnými technickými schopnosťami nedával svojim protivníkom žiadnu šancu. Jeho krajfová otočka je vo svete používaná dodnes. Tomu všetkému obrovský prehľad, vízia, no kompletný ofenzívny futbalista. Aj preto som ho dal do tohto zoznamu a nie do zoznamu klasických útočníkov. Počas svojej kariéry hrával za Ajax a Barcelonu, Vyskúšal si aj Zámorie, Levante, ale aj Feyenoord. Najznamejší je však zo svojho pôsobenia práve v Ajaxe a Barcelone. Za Ajax odohral 367 zápasov, v ktorých strelil 271 gólov, čo ho v historických tabuľkách klubu rádi na druhé miesto. S klubom získal 8 ligových titulov a taktiež 3 tituly v európskom pohári. Pôsobenie v Barcelone prinieslo tejto holandskej legende jeden titul v La Ligue, ešte z jedného titulu sa kraj vtečil na konci kariéry už ako hráč Feynordu. Za národný tým odohral 48 zápasov, v ktorých strelil 33 gólov. Na tú najslavnejšiu trofej ale nikdy nedosiahol. V roku 1974 podľal Holandsku vo finále majstrovstve sveta západnému Nemecku. Toto Holandsko sa radí asi medzi najlepší tým, ktorý nikdy nevyhral titul majstra sveta. Zoznam individuálnych trofejí je neskutočne dlhý, spomeniem len to najzaujímavejšie, pretože o Krajfovi sa točia filmy a nerozpráva dve minúty. Trojnásobný výťaz Zlaté lopty, najlepší hráč majstrovstie sveta 1974, člen najlepšieho týmu v histórii, člen FIFA 100, podľa IFFHS, najlepší európsky futbalista 20. storočia, druhý najlepší futbalista 20. storočia, tretí najlepší futbalista 20. storočia podľa France Football a World Soccer. Tak čo, súhlasíte s môjim výberom? Napíšte do komentu. Na záver ešte sľubený menoslov hráčov, ktorí sa do zoznamu nevošli. Nebudem ich už číslovať, ale len sa na nich pozrieme. Takže do zoznamu nám nevošli hráči ako Kubala, Rivera, Zizinho, Sokrates alebo Roberto Baggio. Taktiež tu nemáme Rivalda, Hidekutiho, Mazolu alebo Šindelára. Čo pojem, to legenda. Toľko dnešné video. Verím, že sa vám páčilo. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách na kanáli Fotbal netradične TV. Nazdar.